Dobrý deň, vážení sledovatelia, volám sa Jana Šepard a som riaditeľka agentúry Jana's English. Ponúkame štúdia v zahraničí, či už krátkodobé alebo dlhodobé. A dneska stojíme tu pred Hastings College v veľmi peknom prímorskom mestečku Hastings, kde sme prišli navštíviť túto strednú školu a kde môžete študovať, keď vám je 16 alebo 17 rokov. Dá sa tu študovať polročné štúdium, ale aj ročné. A keby ste si chceli ukončiť aj stredné vzdelávanie a získať certifikát, na ktorý vám dáva právo potom sa prihlásiť na univerzitu, tak toto je tá práva škola. Ubytovanie je zvyčajne v rodinách. Iba ak by ste už boli 18 rokov, tak sa dá ešte aj v takých apartmánoch na rezidencii. Je to veľká škola, ako vidíte. Je to moderná škola a študuje tu